No idem trošku pojazdiť v rámci športu, to znamená, že radosti zo života na charizme, lesy charizme. Takže teraz krokujem, mám GoPročko, kameru na prilbe, objektív není presne v strede, to znamená, že keď niekto bude pozerať, si myslí, že mám pristavenú kobylu na ľavú ruku, tak to je trošku také mylné, lebo tá kamera není v strede, tá objektív, ktorý sníma, není v strede kamery, ale je tak viac na ľavo, takže tak sa to môže zdať. Jedna vec, druhá vec je, že neviem, či to mám dobre nastavené, snažil som sa nastaviť tak, aby ja sa snažím pozerať dopredu, ale aby bolo vidieť aj, ako sa kobyla správa, ako ide na pomôckach na ruke, ako robí oblúky, no či sa ohnie v krku, či urobí oblúk v krku, v oblúkoch, potom či aký má ruch, tempo, len trocha. To znamená, že terén je nerovný, to je hore, dole, to sú takéto, terén je tu problémový, no ale kavaletku sme si prekúsali. Tu budeme si robiť taký, stráca už tempo, budeme si robiť tu taký tréningové prekážky, že by sme tréningový parkourík, že by sme s Božou pomocou sa mohli pripraviť obidvaja, lesy charizma a ja, pod vedením kamaráta nášho, aby sme sa mohli pripraviť na nejaký pretek na Stropkovskú Zlatú Podkovu, keď na to budeme mať. Zatiaľ kamarát hovorí, že to ešte nezačala ani príprava a ešte to skoro není ani predpríprava. On to nazýva, že sme tak 5% sme na to, že by sme mohli ísť na nejaký pretek. Hovorí, keby to tak sme to išli v takomto stave, tak hovorí, že to bude také harakiri. No tak uvidíme, ako budeme pokračovať, ale sa snažíme s Božou pomocou v prvom rade. Nelesi, povedz. No ale daj tempo, daj. Dobrá, to je ono. Šanda, to je ono. Daj tempo, no len vyzerá, že je. To je ono. No, pôjdeme. Tempo, nezrýchluj. Tu urobíme presku, nezrýchluj. Teraz preskočila, super, nezrýchluj, hoľa. No, snažila sa ma trošku voľno zabojovať. Nezrýchluj. Obstanem teraz v sedle. Teraz idem do stehenného a znovu preskočíme na ľavú teraz, poď. Super, dobre, poď. Pomaly. Urobíme oblúk na ľavú ruku, poďme, pomaly. Som v stehennom sede, poď. To je ono. Pomaly. Pomaličky, nezrýchluj. Preskočila. Pomaly. No teraz musím usedieť, neísť na ruky, zrýchľuje. Si tak. Sedom ju dostať do nižšieho chodu. Takže učiť ju na sedom, nie rukou, ale sedom do nižšieho chodu. Klusá aj ten P. Vydýchaš potom. Dobre, Fišanda. Ona má taký krok z nožky na nožku. No, ona robí aj vo voze od 2 rokov robila, ťahala v jazdovskom voze, v drabiňaku, v poľnohospodárskych strojoch, to znamená, že plečka, plúžok na ohríbanie zemiakov, plečka na plečkovanie zemiakov. Myslím, že robila aj v kosáčke konské, myslím, že robila pomaly, kľud, že robila aj
Aj v hrabačke konskej, také širokej, že má cez 3,5 metra. Plus v čom si ešte robil lesy? Vyorávať zemiakov a tak ďalej. No a teraz Božou pomocou by sme chceli ísť na parkúry, že? Lesy. Pomaly. Ešte stále krok. Ja ti poviem kedy. Teraz cvál, ale cvál. To je ono, super. Správna noha. Dobré tempo. Super, to je ono. A komunikujeme, komunikuj, to je ono, komunikuj. Fešanda, na muchy komunikuješ. Oblúk robíme na ľavú ruku, super, rob, drž tempo, drž lesy tempo, super. Také tempo, jak teraz, také, nezrýchluj do toho preskoku. Preskoč, to je ono, a cválaj. Nezrýchluj. Super. Cválaj, nezrýchluj, drž tempo a preskoč, to je ono. Nezrýchluj. Poď. Tu chce ísť domov, doprava, takže to veľmi oblúk nechce robiť, ale robí. Super. Výborná kočka, výborná. Cválaj. Urobíme jeden kruh, cvále. Ešte cvále, nebudeme stále len preskoky, to je ono. Cválaj. Super, cválaj. Lesíta, cválaj. Teraz, to je ono, a poď. A cválaj, menší kruh, poď. Cválaj. Nezrýchľuj. Super. Nezrýchľuj, lesíta, nezrýchľuj, Cválaj, bude preskok, poď, to je ono, poď. Nezrýchľuj, húľa. Lesítka, húľa. Tak, super, poď, nezrýchľuj. Super, nezrýchľuj, hoľa. Cválaj. Teraz nebudeme preskakovať lesy, nezrýchľuj. Ale ideme celý kruh. Urobíme ešte menší kruh, potom nezrýchľuj, poď. Tu po prekážkach, cválaj, lesy, cválaj, ešte cválaj, už asi nevládeš. Dobre, kočka, dobre, nechám ťa, vydýchaj. Nevládeš, ešte nie je v kondícii, super. Výborný bol.